ja som tak trochu teraz v študovaní jedného DVDčka, pretože Monika Klenková, dobré ráno vám prajem, už so mnou podcvičila, čo to v tej predchádzajúcej polhodine, pretože ja som tiež z tých ľudí, ktorí trpia na kríže. Dá sa to dobré ráno vyriešiť aj tak, že sledujem DVDčko a cvičím pri tom podľa toho? Určite áno. Musím povedať, že to DVDčko si doslova vynútili naši klienti, lebo my sme predtým vydali našu knižku, tiež o bolestiach v krížoch, že? Len tam sú statické obrázky. A naši klienti hovorili, no ale my by sme potrebovali niečo, čo ide tak naživo, s čím by sme ako keby spolu súčasne mohli zároveň tiež pracovať. No a to DVDčko vzniklo vlastne kvôli tomu. Je tam 74 cvikov, to znamená okolo 70 minút cvičenia, pokiaľ by niekto chcel, ale je rozdelené do 10 blokov s tým, že vy si kľudne môžete zacvičiť len ten jeden blok. Áno, je to tu, že ramena, páže, stabilizácia chrbtice. Čiže, dobre, keď chcem ísť tak úplne od úvodu, čím začnem? Keď chcem ísť úplne od úvodu a začínam, tak dáme sa na 4. Dobre, nebudem sedieť ako na posledný. Nebudeme sedieť, ale pôjdeme na 4. Skúste sa oprieť o vaše špičky. Áno. Špičky. Toto. Tak, to je ono. Dáme si ruky trošku dozadu, aby sme mali 90 stupňov uhol. Čo by som povedal všetkým? Ja to ukážem a poviem. Hlavička ide smerom dolu. Skúsime narovnať chrbátik. To je ono. Skúsime tie lopatky posunúť smerom dozadu. Výborne. Teraz ste dobre nachystaní. Hej? Toto je tak, tak to máme... Taká veľmi dobrá východisková pozícia pre váš chrbát, že? Teraz sa nadýchneme a s výdychom skúsime trošičku zdvihnúť kolena nad podložku s tým, že ostanete na špičkách, že? S výdychom. Výdych. Áno. A čo idem cvičiť? Teraz cvičím brucho, len dvíham tie kolená a idem pracovať zase na tých našich brušných svaloch. Výborne. A cítim ich tie brušné svaly, či? Áno. Výborne. A teraz sa vrátim zase s nádychom naspäť. A skúsime zopakovať výdych, nádych. Dobre? S výdychom smerom hore, pracujeme ešte trošičku. Inak to nie je sranda. Výborne. A vrátim sa zase naspäť. A skúste mi povedať, čo si teraz... Možno to nie je sranda, na druhej strane necítite tu nič. Dobre, a povedzte mi, že čo sme s týmto precvičili teraz? Poprvé, nacvičili ste si a nastavili chrbticu tak, aby ste zbytočne nezaťažovali kríže. Tým, že tlačím brucho? Nie, tým, že sme chrbticu nastavili do roviny. Rovno. Že? S výdychom sme automaticky podporili vaše vnútorné svaly a zároveň, keď ste zdvihli kolena nad podložku, my sme ich zdvihli naozaj máličko. To sa dá viac? Samozrejme. Tak ste pracovali s kompletne všetkými 4 brušnými svalmi, ktoré vás podporili zase spredu. To je dobré, keď vás podporujú vlastné svaly, ale poviete si, že aspoň niekto. Viac sa určite dozviete na tom DVDčku a my si vás to, pani doktorka, ešte skúsime nechať. Určite na telefónnej linke, pretože ľudia telefonujú a telefonovať môžu a snáď sa ešte skúsime porozprávať. Takže veľká vďaka v tejto chvíli. Ďakujem aj ja. Cítim tak lepšie a som zvedavý, ako sa cíti Aťka v exteriéri.